Ja som videl na internete zo pár takých útržkov, takých videí zo stretnutia s novinármi v čase, keď Harabin zakladal tú novú stranu Vlasť. A tam bolo zaujímavé, že asi 20 krát rozdelil slova, rozslabikoval, ako on zvykne. Najčastejšie výrazy boli chudoba, kanibal, ukradnutá, politická kasta. Je mi čudné, že dal svojej strane takýto názov, že Vlasť. Sa nedá sa to rozumieť. VLASĎ. Keby dal... Očina! Vidíš, to je pravda. Úžasné, jednu vetu povedal, že ja nepotrebujem myslieť, ja viem. To je úžasná myšlienka.